Milí správcovia, prajem vám pekný deň a vítam vás na seminári spoločnosti Správca budov SRO. Som veľmi rada a veľmi ma to teší, že môžeme odvysielať náš historický prvý webinár spoločnosti Správca budov. A to aj preto, pretože od 1.1.2025 sa naša spoločnosť rozhodla rozšíriť portfólio poskytovaných služieb o poradenstvo v oblasti správy budov. Aj touto cestou by som sa chcela poďakovať už všetkým správcom, ktorí sa rozhodli stať našimi klientami, že nám prejavili svoju dôveru. Všetkých správcov, ktorí sú možno ešte na vážkach, či naše služby využiť, alebo aj správcovia, ktorí nás ešte nepoznajú a vďaka tomuto webináru nás možno spoznajú. Budeme veľmi radi, ak vás s našou činnosťou, ktorú do budúcna plánujeme, presvedčíme o tom, že spoločnosť Správca budov môže byť dobrý partner pre vašu správcovskú spoločnosť. Ale aby sme prešli vlastne k tomu, prečo sme tu, a to je k webináru, chcela by som vám predstaviť a privítať nášho prvého hostia, ktorým je Richard Belli a je to konateľ spoločnosti Aukčná spoločnosť Slovakia. Ahoj, Richard. Ahoj. Spoločnosť Aukčná spoločnosť Slovakia sa prioritne venuje poradenstvu, organizácii a realizácii dobrovoľných dražieb, ale aj taktiež mimosúdnemu vymáhaniu pohľadávok alebo odkúpeniu pohľadávok. Ale aby som o tvojej spoločnosti nerozprávala ja, tak by som ťa, Richard, chcela na úvod poprosiť, aby si nám v krátkosti spoločnosť Aukčná spoločnosť Slovakia predstavil. Aukčná spoločnosť Slovakia je vysoko špecializovaným subjektom na výkon dobrovoľných dražieb. Máme vydanú licenciu živnostenským úradom, kontroluje nás Ministerstvo spravodlivosti pri činnosti. Čo sa týka rozsahu alebo zloženia činnosti, z 90% je to konanie, organizovanie dobrovoľných dražieb. Tých zostávajúcich asi 10% sa jedná o vysporiadanie, ja sa dosť bránim slovu vymáhanie, vysporiadanie pohľadávok tak, aby došlo k čo najrýchlejšiemu a najúplnejšiemu splateniu pohľadávky, ktorú správcovia, respektíve spoločenstva vlastníkov bytov evidujú vo vzťahu k neplatičom, čo môže ohroziť financovanie ich bytového domu alebo poskytovanie služieb v súvislosti s bývaním. Fungujeme od roku 2020, som konateľom spoločnosti, takisto ako aj moja kolegyňa pani Daniela Kolenová. Poskytujeme bezplatné poradenstvo v danej oblasti, pretože základnou politikou v danej oblasti našej spoločnosti je tá, že ak už raz je niekto postihnutý dlhom, alebo teda pohľadávkou, ktorá je nesplácaná, tak nemal by platiť ešte aj za následné služby pri jej vysporiadaní. Táto ťarcha je prenášaná na dlžníka. Z uvedeného dôvodu aj pri poskytovaní služieb, a to zdôrazňujem, všetkým správcom poskytujeme túto službu bezplatne. Toľko asi k našej činnosti. Áno, ďakujem pekne. Tento webinár budú, Richard, sledovať správcovia bytových domov a budú to sledovať tiež spoločenstva vlastníkov bytov. Vy túto službu poskytujete vymáhanie alebo vysporiadanie tých pohľadávok pre správcov, pre spoločenstva vlastníkov bytov. Ponúkate individuálne služby, takže ja ako správca vás oslovím, že mám tu takého neplatiča a chcel by som proste prostredníctvom vašej spoločnosti vymáhať jeho nedoplatok, alebo ponúkate spoločenstvom vlastníkov bytov alebo správcom aj nejaké také unblock zmluvy, že si vás správca zazmluvní na poskytovanie týchto vašich služieb pre všetky potenciálne pohľadávky, ktoré vlastne u správcu vzniknú? Nebránime sa jednorazovému poskytnutiu služieb. Samozrejme, tá kvalita zmluvného vzťahu je daná viac uzatvorením mandátnej zmluvy a takisto je potrebné aj následne
spísanie splnomocnenia, pretože pri danej činnosti dochádza ku komunikácii so štátnymi orgánmi na úseku katastra a tie v podstate budú komunikovať len s oprávnenou osobou alebo s osobou, ktorá je oprávnená na základe plnomocenstva. Ak by sme sa bavili o nejakom rámcovom rozsahu, tak v danom prípade sa podpisuje mandátna zmluva, ktorá je štandardná, s tým, že v nej deklarujeme správcovi, že teda od neho, a to je v podstate aj jej grom, nebudeme žiadať žiadne poplatky. Aby mal aj on tú právnu istotu, že následne mu nebude niečo doúčtované a tak ďalej. A zároveň je v nej aj deklarované, že teda podľa jeho uváženia nám bude postupovať pohľadávky. Ak sa rozhodne pre spoluprácu s viacerými spoločnosťami, my s tým problém nemáme. Viem, že na trhu sú aj iné spoločnosti, ktoré s tým problém majú, ale no a zároveň v prípade, že teda správca si chce len vyskúšať tú spoluprácu, tak väčšinou sa to robí na základe objednávky, respektíve návrhu, ktorý nám zašle. No a následne potom my v podstate vieme zrealizovať celú agendu od začatia výkonu záložného práva až po odovzdanie bytu po dražbe. A s tým, že zameranie je na to, aby správca nebol danou problematikou zaťažovaný. Samozrejme rozhoduje o každom jednom kroku a kedykoľvek sa môže rozhodnúť aj o zastavení a tak ďalej. To som sa presne chcela pýtať, že kto určuje, vy ak máte treba spoluprácu en bloc so správcom, správca ti, ja neviem, fakt možno na nejakej základe mesačnej bázy alebo pošle nejaké pohľadávky, ktoré vlastne vznikli v daných bytových domoch. Kto rozhoduje o tom postupe? Aký postup vlastne určite pri tom vymáhaní? Či sú to ešte pohľadávky treba určené pre nejaké mimosúdne vymáhanie nedoplatkov? Čiže vaša spoločnosť odporúči správcovi nejaký postup, ktorý on potom schvaľuje? Musíme si uvedomiť to, že záložné právo zo zákona, ktoré je zriadené zákonom o vlastníctve bytov, je na zabezpečenie pohľadávok, ktoré vzniknú v súvislosti s bývaním. Jedná sa o jeden z najsilnejších a najefektívnejších spôsobov vysporiadania pohľadávky prostredníctvom tohto zabezpečovacieho inštitútu. To znamená, ak existuje vlastnícky vzťah k bytu, k nehnuteľnosti, tak v danom prípade práve s ohľadom na túto efektivitu odporúčame výkon záložného práva. Výkon záložného práva od okamihu spísania zmluvy o dobrovoľnej dražbe musí byť odsúhlasený nadpolovičnou väčšinou vlastníkov bytov v danom bytovom dome. V prípade, že to vlastníctvo k bytu neexistuje, sú, dajme tomu, nájomné byty, mestské nájomné byty, respektíve je tam iný vzťah, tak v danom prípade nejdeme do výkonu záložného práva, ale ide o komunikáciu, o dosiahnutie určitého konsenzu medzi nami ako sprostredkovateľom danej komunikácie a dlžníkom. Zvyčajne sa to jedná formou nejakých splátkových kalendárov a dosledovaním tých splátkových kalendárov tak, aby bola pohľadávka čo najrýchlejšie a úplne splatená. Úspešnosť v danej oblasti máme okolo 76% a si myslím, že čo sa týka celkového trhu v danom segmente, sme na dosť vysokej pozícii. Určite. Ty si začal o tom mimosúdnom vymáhaní nedoplatkov. Ja som sa presne toto chcela opýtať, že čo si môžeme predstaviť, aké úkony pod pojmom mimosúdne vymáhanie nedoplatkov a kedy ako keby je
tá dlžoba vhodná ešte na to mimosúdne vymáhanie? Či je tu nejaký už strop, alebo aj z vašich osobných skúseností, že kedy viete, vy už viete podľa mňa aj vyhodnotiť možno aj z toho potenciálneho správania toho dlžníka, aj tú výšku, aj tej výšky nedoplatkov, alebo dĺžky, ako dlho ten neplatič dlhuje peniaze, či je ten nedoplatok vhodný na takéto mimosúdne vymáhanie nedoplatkov a kedy možno si už treba povedať, že tu už cesta nevede. Tak ak sa jedná o výkon záložného práva, ale úvodom treba povedať, najlepšie je, ak dlh neexistuje. Ale ak už existuje, tak dochádza ku vzájomnej korelácii výšky pohľadávky a splatiteľnosti pohľadávky. To znamená, čím je vyššia pohľadávka, tým je nižšia jednorazová splatiteľnosť. A naopak, čím je nižšia, tým je väčšia šanca, že sa uhradí naraz, alebo sa uhradí ešte pred začatím, dajme tomu, dražobného konania v tej lehote 30-dňovej, odkedy sa začne výkon záložného práva. A teda, keď ten dlžník je upovedomený o tom, že už sa začína niečo diať, pretože doteraz nereflektoval na nejaké výzvy. No a takto, pohľadávka v rámci výkonu záložného práva je vymožiteľná aj po lehote, aj po premlčaní. Môže byť vysporiadaná aj premlčaná. To je špecifikum oproti iným inštitútom, že práve výkon záložného práva dokáže takúto pohľadávku, ktorá ale musí zároveň existovať, lebo premlčanie a existencia sú dve rozdielne pojmy, tak aj premlčanú pohľadávku je možné cez výkon záložného práva vymáhať. Veľa správcov si povie, že jedná sa o pohľadávku, ktorá už je cez 3 roky, hej, a teda do nej nejdú, hej, lebo už by bolo na súde možné namietať premlčanie. Áno. Ale namietanie na súde v danom prípade nepripadá do úvahy, pretože tu ide o mimosúdne konanie. Hej. A práve aj ten názov, dobrovoľná dražba, to nie je o tom, že či dlžník dobrovoľne niečo plní. Dobrovoľná znamená, že ten, kto má dispozíciu s vlastníckym právom, teda tí ostatní vlastníci, ktorí navrhujú dražbu, sa dobrovoľne rozhodnú, že budú riešiť týmto spôsobom svoju pohľadávku. Takže neberieme to zo strany dlžníka, ale zo strany veriteľa. A tá dobrovoľnosť zo strany veriteľa, áno, jasné. Tak ktorý dlžník dobrovoľne by sa asi dal na dražbu? Áno. A sú asi aj také prípady, že si tú situáciu chcú vyriešiť a tá dražba je takedy cesta, nie? Aj pre niektorých tých dlžníkov. Vaša spoločnosť sa venuje a priori dobrovoľným dražbám. Kedy tá dražobná spoločnosť do toho procesu vstupuje? Ja ako správca vieme, že dobrovoľnú dražbu môžem dať schváliť v zmysle zákona o vlastníctve bytov, pokiaľ na istine je nedoplatok vyšší ako je 2 000 eur. Kedy do celého toho procesu vstupuje dražobná spoločnosť? Ja ako správca by som mal mať už oslovenú alebo vybrať tú dražobnú spoločnosť pred tým schváľovaním na schôdzi alebo v písomnom hlasovaní, čo sa týka vlastníkov, alebo až keď mi to vlastníci schvália, tak potom vlastne mám začať riešiť to, že kto mi tú dražbu vykoná. Aké sú odporúčania z vašej strany? Musíme si uvedomiť, že dražobné konanie, alebo respektíve celé to konanie tej prípravy až po vykonanie dražby prechádza určitými fázami. Prvá fáza je tzv. Fáza predprípravy dražby a jedná sa o začatie výkonu záložného práva. Je to úkon zo strany toho, kto má dispozíciu s pohľadávkou, teda vlastníci, v zastúpení správcom. Aj keď správcovi už od roku 2017 je priznávané takisto rovnocenné právo ako vlastníkom zo strany súdov, tak od roku dochádza k tomu, že
tam prichádza na rad ustanovenie zákona o vlastníctve bytov, podľa ktorého správca má právo vymáhať. Áno. No. Tým pádom toto nemusí byť schválené a na základe toho, ak sa rozhodne, môže poslať výzvu, niekto opakovanú výzvu posiela. Ja hovorím, že to nie je veľmi šťastné riešenie, ale samozrejme proti vkusu žiaden dišputát. Čiže také tie predžalobné výzvy, alebo také pred nejakým takým radikálnejším vymáhaním nedoplatku? Áno, také máme na mysli? Následne potom, vzhľadom k tomu, že sa jedná o dosť zložitý proces, už vyžaduje sa tam určitá znalosť občianskeho zákonníka, aplikácie zákona o vlastníctve bytov, ale aj zákona o dobrovoľných dražbách. Samozrejme, je tam treba vedieť posúdiť aj ťarchy, ktoré viaznú na liste vlastníctva pri danom byte. Teda je tam niečo aj z katastrálneho zákona. Tak v takom prípade hneď potom, keď nadobudne teda presvedčenie, že je možné toho vlastníka nejakým spôsobom tlačiť do splatenia pohľadávky, bolo by vhodné osloviť dražobnú spoločnosť, ktorú si vyberie, s tým, aby začala agendu toho výkonu záložného práva v jeho zastúpení ešte ako splnomocnenec. No a tam zákon ustanovuje 30-dňovú lehotu na to, aby ten dlžník po doručení tej výzvy zaplatil pohľadávku, náklady výkonu záložného práva, tak ako ustanovuje zákon. Ak to nespraví, následne musí už prichádzať na rad zákon o dobrovoľných dražbách. Prechádzame zo všeobecnej úpravy ku špeciálnej. To sa bavíme už, že to máme schválené. Ak to máte schválené, dražbu, áno, tak v takom prípade správca podpisuje zmluvu o dobrovoľnej dražbe. Ale aby som odpovedal na tú otázku, ja odporúčam mať schválenú dobrovoľnú dražbu už v tom momente, keď sa začína ten výkon záložného práva, lebo aj samotné vykonanie hlasovania o dobrovoľnej dražbe alebo písomného hlasovania, podľa teda spôsobu, je určitým natlakovým momentom na toho dlžníka, ktorý si povie, ak už rozhodli, že to bude, tak asi to myslia vážne. A ak to myslia vážne, tak sa budem snažiť to buď nejakým spôsobom dať dokopy, alebo už potom fakt príde ako jediný možný a vhodný prostriedok vyriešenia pohľadávky tá dobrovoľná dražba. Čiže už to schválenie na schôdzi alebo v písomnom hlasovaní je taká výstraha pre toho vlastníka. Vieme povedať, že určité percento ľudí už niekedy máme skúsenosť, že len vyvesíme pozvánku na schôdzu, kde je tento bod a je to taký spúšťač toho, že ten vlastník si povie, idem to riešiť a častokrát sa aj stane, že to aj všetko vyplatí však. Tak, dobre, takí, čo to neurobia, nastáva ten proces. Tých 30 dní musí uplynúť, je to zákonný normatív, pod ktorý, ak by ktokoľvek išiel, bolo by možné následne pri posudzovaní v prípade žaloby o neplatnosti dražby zo strany súdu by bolo možné zrušiť dražbu ako neplatnú, pretože neboli splnené zákonné podmienky. No a tak teda ak uplynie tých 30 dní, pohľadávka splatená nie je, máme odsúhlasenú dražbu nad polovičnou väčšinou všetkých vlastníkov v bytovom dome. Následne potom správca musí, a to je v podstate povinnosť aj dražobníka, musí podpísať zmluvu o dobrovoľnej dražbe. V nej sú uvedené presne špecifikované oblasti, ktoré v nej upraviť musia byť. Zákon o dobrovoľných dražbách ich stanovuje. Dražobné spoločnosti to majú, každá jedna. Určite v nej musí byť opísaná nehnuteľnosť s ťarchami, s výškou pohľadávky, správnym dôvodom existencie pohľadávky. No, na základe uzatvorenej takejto zmluvy preberá agendu dražobník. Kto je zmluvnou stranou takejto zmluvy?
správca na základe... Čiže vlastníci zastúpení správcom? Áno, vlastníci zastúpení správcom a zároveň dražobná spoločnosť. Musíme si uvedomiť, že dlžník pri výkone záložného práva má právo splatiť. A to je všetko. Všetko ostatné samozrejme môže namietať, komunikovať a tak ďalej, ale dispozíciu s pohľadávkou má veriteľ. A tým sú ostatní vlastníci bytov, zastúpení správcom. Dražobník vystupuje v celej tej rovnici ako poskytovateľ služby alebo osoba, ktorá na základe zmluvného vzťahu vykonáva úkony k realizácii vôle tých vlastníkov. Takže po zazmluvnení tej dražobnej spoločnosti agendu preberá dražobník. No a dražobník následne musí zabezpečiť ohodnotenie predmetu dražby prostredníctvom znalca. Tam je stanovená lehota minimálne 21 dní, musí byť doručené, teda zaslané, čo je výrazný rozdiel. Veľa dlžníkov si mýli doručovanie a zasielanie. Hej, a povedem, nič mi nebolo doručené. Nie je to potrebné. Áno. No a následne potom po znaleckom ohodnotení, teda keď už vieme atribúty nehnuteľnosti, ktorá sa bude dražiť, tak následne dražobník vypracuje oznámenie o dobrovoľnej dražbe. Toto musí podpísať aj navrhovateľ dražby, teda vlastníci v zastúpení správcom. Tam sa overuje podpis, musí to byť zaregistrované v notárskom registri dobrovoľných dražieb, v obchodnom vesníku. Je tam publikačná povinnosť v rôznych smeroch. Potom dražba musí byť zverejňovaná v určitých časových lehotách pred konaním dražby ešte v regionálnych týždenníkoch, tak aby sa jej mohlo zúčastniť čo najviac ľudí a aby teda bola dosiahnutá tá najvyššia cena, ktorú by bolo možné reálne dosiahnuť. Áno, sú lokality, kde príde aj 30 záujemcov a sú lokality, kde prídu 2. Dosť veľa, samozrejme, limituje aj stanovenie ceny. Takže po tom, keď sa podpíše oznámenie a zverejní, má dlžník ďalších 30 dní na to, aby vyplatil pohľadávku spolu s nákladmi dražby. Konkrétne zákon o dobrovoľných dražbách splatenie pohľadávky a nákladov uvádza ako jeden z dôvodov pre následné upustenie od dražby. Ak teda nedôjde v danej lehote k splateniu, dochádza k dražbe, no a tam už v podstate sa registrujú účastníci dražby, vykoná sa v prípade úspešnej, čo teší v danom prípade už asi každého. Hlavne v prvom kole, nie? Najmä v prvom kole. Tak po vydražení, po udelení príklepu a splatení kúpnej ceny prechádza vlastníctvo na nového vlastníka. V prípade, že suma dosiahnutá vydražením je viac ako 6640 eur, tak sa spláca do 15 dní. V prípade, že je nižšia, tak bezodkladne po udelení príklepu by mala byť doplatená zo strany vydražiteľa. No a týmto okamihom prechádza vlastníctvo na ňo. A pre správcov je to veľmi dôležitý moment, nakoľko od tohto momentu vydražiteľ ako nový vlastník je povinný uhrádzať plnenia spojené s užívaním bytu a všetky tie náležitosti, ktoré sa týkajú. Čiže ja ak vydrážim byt, tak sa vlastníkom toho daného bytu stávam príklepom licitátora, čiže deň konania dražby. Áno. Žiadny zápis ešte na katastér, ako jasné, že sa to realizuje, ale čiže od tohoto momentu už som vlastníkom danej nehnuteľnosti. Áno. Ja sa ešte opýtam, že vy ak vystavujete vlastne tú cenu do dražby,
za ktorú sa bude byť zdražiť, tak ste viazaní tým znaleckým posudkom, alebo tam máte nejakú akože hore-dole môžete ísť? Takto. Zmluva o dobrovoľnej dražbe umožňuje zmocnenie veriteľom, v akej rovine môžeme dražiť byt cenovej hladenia. To znamená, áno, môže nám aj povoliť ísť, dajme tomu, nižšie, len aby sa to predalo, aby bola čo najskôr uspokojená pohľadávka. Avšak máme tu zákonné limity. Tu v danom prípade hovoríme o realizácii zákonného záložného práva a v danom prípade zákon limituje zníženie sumy v prvom kole maximálne len o 10%. Oproti znaleckému posudku. Oproti znaleckému posudku, alebo teda, aby sme boli presní, oproti sume najnižšieho podania, tak sa to píše v zákone, ale áno, pre zjednodušenie. A v druhom kole, ak teda v prvom kole nebolo reflektované, alebo teda v rámci opakovanej dražby, tak je možné zísť maximálne na sumu 25% zo znaleckého hodnotenia. Na nižšiu sumu sa nedá. 25% zľavu? Ja to tak laicky zľavu, nie na 25% hodnotu. Nie. Tak zľavu. To znamená, že 75% musí tam zostať zo znaleckého hodnotenia. Ja ako dlžník mám v celom tomto procese právo namietať aj vypracovanie alebo namietať ten znalecký posudok, že s ním nesúhlasím, že ste mi ohodnotili byť na 50 000, lebo ja si myslím, že má hodnotu 60 000. To je jedna moja otázka. A skús mi na toto najprv odpovedať. Áno, zákon o dobrovoľných dražbách v paragrafe 12 reflektuje na túto možnosť tým, že najneskôr 5 pracovných dní pred konaním dražby musí dražobník zabezpečiť, ak teda namietaš výšku, musí zabezpečiť tzv. Kontrolný znalecký posudok a následne potom vychádzať zo sumy toho, ktorý bol vyšší. Neviem si dosť dobre predstaviť, že či aj v danom druhom prípade, či by teda ten dlžník namietal... Už ten vyšší posudok. Áno, sú prípady, že niekto si myslí, že jeho nehnuteľnosť namiesto 100 000 stojí 500, ale zase je treba byť aj reálny a tí znalci, oni skutočne vedia viac menej presne trafiť skoro na nejakú tisícku tú cenu. Mali sme z rôznych regiónov znalcov, ktorí ohodnocovali, byt v Bratislave a v podstate bolo to isté. Takže idú podľa určitých výpočtových tabuliek. Ja sa v tom teda až tak veľmi nevyznám, ale oni vedia, čo robia. Takže tá námietka toho dlžníka mu môže priniesť, možno 2-3 tisícky beriem, ale v konečnom dôsledku nič to nemení na celej veci, že bolo by skôr lepšie naplniť účel toho výkonu záložného práva, teda uspokojiť pohľadávku, ako si nechať vydražiť byt. Ale to už je asi na zváženie každého z nich. Jasné. Takže ja ako osoba, ktorá som sa zúčastnila dražby, vydražila som byt, ešte sa opýtam, zúčastním sa dobrovoľnej dražby, vydražím byt, v akej lehote musím zaplatiť sumu, za ktorú som vydražila byt? Už som to trošku načrtol. Hovorím, ak je to teda do tých 6640 eur, tak bezodkladne po udelení príklepu, teda po skončení dražby. A v prípade, že to je nad túto sumu, tak do 15 dní od konania dražby, samozrejme so súhlasom veriteľa, je možné túto zmluvu, teda ten časový úsek predĺžiť. Tam už v podstate
sa komunikuje medzi tým vydražiteľom a navrhovateľom, či teda súhlasí, alebo či sa teda nerozhodne pre zmarenie dražby, keď teda do 15 dní, ak nie je zaplatená suma, tak dražobník vyhlási zmarenie dražby, ak nedôjde k predĺženiu tej lehoty. No a následne potom sa podpisuje zmluva o vykonaní dražby. Zase, pretože robíme zase prvé kolo. Aha, čiže ak sa zmarí účel, tak znovu je to prvé kolo. Áno. Ak by bola neúspešná, znamená, že nikto by neurobil ani najnižšie podanie, že by nikto nedvihol ruku, číslo teda, tak v danom prípade sa robí opakovaná dražba a tam sa dá znižovať nižšie. Hej. Ale a v prípade zmarenia dražby tam prichádza ešte jedna sankcia pre vydražiteľa, ktorý zmaril dražbu, už sa nemôže tejto dražby zúčastniť. Aha. To som nevedela. Hej. Čo sa týka vyplatenia tej sumy, tam vieme, ide iba o bezhotovostný prevod finančných prostriedkov, alebo viem aj hotovostne vyplatiť ten byt? Tak sú v podstate teraz stanovené limity. Dá sa aj hotovostne. S tým, že teraz tie finančné limity boli, myslím, upravené na 15 000 maximálne. My odporúčame ten bezhotovostný prevod. Je to flexibilnejšie, každá strana má potvrdenie, jednoduchšie. Ale na druhej strane pravdou je aj to, že pred dražbou sa skladá dražobná zábezpeka, ak je teda stanovená. Každý dražobník stanoví dražobnú zábezpeku, tam má rôzne funkcie a flexibilnejšie je zase tú dražobnú zábezpeku splatiť v hotovosti a následne potom tí, ktorí sú neúspešní v dražbe, tak sa im to okamžite vráti a tá čiastka úspešného vydražiteľa sa započítava do kúpnej ceny. Ano. No ale ten zostatok už odporúčam radšej hotovostne. Ja sa ešte opýtam, ak zaplatím tú sumu za vydraženie, ona sa komu ide na účet? Ide do nejakej notárskej zábezpeky alebo kam idú tie finančné prostriedky? V takom tom prvom kroku. V prvom kroku idú na účet dražobníka. Dražobník následne potom po dražbe, po úspešnej dražbe, je povinný zabezpečiť odovzdanie bytu. Nehovorím odovzdanie bytu fyzické, skôr administratívne, pretože aj podľa toho správania toho dlžníka dochádza k situáciám, keď je ochotný ignorovať zákon, ktorý mu stanovuje povinnosť odovzdať byt. A on to neurobí. Jednoducho vnímam ako chybu zákona, že nie je stanovená sankcia za takéto konanie. Na druhej strane ale pravdou je aj to, že v prípade, že pôvodný vlastník neodovzdá byt, tak zostatok výťažku dražby, ktorý by pripadol jemu po počítaní nákladov dražby a pohľadávky, ktorá bola vymáhaná, zároveň v podstate uspokojenia záložných veriteľov, ktorí viaznú v časti C príslušného listu vlastníctva, by pripadla teda, ten zostatok výťažku by pripadol pôvodnému vlastníkovi, tak dražobník je povinný uložiť do notárskej úschovy. A následne notár v rámci ďalšej činnosti uspokojuje tých záložných veriteľov a ak nebude odovzdaný byt, tak neodovzdá to vlastníkovi. Čiže to je tá sankcia pre toho pôvodného vlastníka. Je to taký zákonný tlak, áno. Áno. Ja ešte sa opýtam,
mám z minulosti možno takú skúsenosť a teraz či je to na dobrovoľnej báze len toho nového vlastníka, alebo aj je to na nejakej má to nejaký zákonný podklad, že ten pôvodný vlastník, ten, ktorý vlastne je vydražený, tak mám takú skúsenosť, že mu bolo ponúknuté nejaké náhradné ubytovanie, hej, že neviem, 3 mesiace mu niekde zaplatili nejaký nájom druhého bytu, alebo nejaký proste penzión. Mám takúto skúsenosť, hej, že mu na nejakú tú dobu niečo zaplatili. Toto je už len na takej dobrovoľnej váze tých stran? Je to už mimo dražobného konania, ale ak by sme mali posúdiť toto, tak hovorí sa, že dobrý generál vyhráva vojnu bez boja. Tak toto sú presne kroky, kde sa ten nový vlastník snaží určitým koncenzom s predchádzajúcim vlastníkom doriešiť to vypratanie bytu, ano. Ak to môžeme nazvať vyprataním. A následne, aby teda, ak už v byte nie je, potom už ten pôvodný vlastník už neurobí nič, pretože vlastnícke právo svedčí vydražiteľovi, byt obýva, takže v podstate je to len tá šikovnosť toho vlastníka, že nejde do nejakého súdneho konania a následného vypratania bytu exekučného, ale sa snaží dohodnúť aj napriek tomu, že určite to vždy niečo stojí, ale sa snaží dohodnúť s tým pôvodným vlastníkom a zabezpečiť mu nejakú prechodnú dobu, počas ktorej vie vyriešiť svoje otázky bývania a tak ďalej. Čiže taká nejaká vľudnosť toho možno aj nového vlastníka, že tomu dlžníkovi trošku pomôže. Možno aj kratšia cesta niekedy, že sa rýchlejšie k tomu bytu dostanem, ako keby som mala žalobovo vypratanie. Áno, dohoda je vždy... Žalobovo vypratanie. Dohoda je vždy úspešnejšia ako žaloba. A rýchlejšia hlavne. No, z toho časového hľadiska určite. Ja ešte, čo sa týka zákonného záložného práva. Neviem, či ty si pamätáš, ale ja pretože už sa poznáme nejakých tých viac trošku ročkov, ja tak registrujem možno nejakých fakt, že 6-7 rokov dozadu v takej tej našej komunite správcov na kadejakých seminároch a konferenciách bolo obdobie, kedy sa dosť intenzívne diskutovalo o zákonnom záložnom práve v prospech ostatných vlastníkov alebo spoločenstva, ktoré je zapísané na liste vlastníctva daného bytového domu. Aký je stav momentálne tohto zákonného záložného práva? Je to tak, lebo niekedy sa diskutovalo, či má to postavenie toho prednostného to prednostné právo, to záložné, pred ostatnými vlastne pohľadávkami. Ako je to teraz? Pokiaľ sa draží byt, na ktorom je zákonné záložné právo, prospech ostatných vlastníkov, je tam aj treba záložné právo z banky. Áno. Majú tí vlastníci to postavenie také, že vždy sú tie ich pohľadávky uspokojené ako prvých? Zákon o vlastníctve bytov bol novelizovaný nejakou takou väčšou novelou, samozrejme on je novelizovaný asi priebežne, ale v roku 2017, kde do paragrafu 15 boli doložené ešte odsek 2 a odsek 3, ktoré reflektujú na to postavenie zákonného záložného práva v prospech vlastníkov. A do toho roku 2017 tam nebol definovaný časový úsek, od ktorého platí možnosť vykonať záložné právo. A to vytváralo určitý aplikačný problém zo strany katastrov. A v podstate na tom to potom stálo, keď po vykonaní dražby, keď sa žiadalo výmaz, povedali, musíte nám vydokladovať, že kedy vznikla pohľadávka. Pri zápise na kataster vyžadovali napríklad, že mali požiadavky, aby sme vydokladovali zmluvy a takéto veci, čo v podstate s výkonom záložného práva nemá. A už vôbec nie zákonného, ktoré vzniká zo zákona, nemalo nič spoločné.
Toto sa v roku 2017 odstránilo a tieto ustanovenia, o ktorých hovoríme, zadefinovali postavenie zákonného založeného práva ako prednostného. To znamená, vznikajú z pohľadávok, ktoré vznikli, ale aj vzniknú. Takže tým pádom zo všetkých, ktoré vznikli alebo vzniknú na základe nejakého zákonného ustanovenia. Bez ohľadu na to, či je tam to záložné právo na tom liste vlastníctva zapísané? Áno. Čiže ak nájdeme aj bytový dom, kde keď si stiahneme list vlastníctva, nie je tam to záložné právo zapísané, máme tam ďalších 10 záložných práv od komerčných baniek, tak aj napriek tomu sa tie banky nemôžu dožadovať toho prednostného uspokojenia? Podľa nášho názoru nie, ale hovorí sa dvaja právnici, tri názory. Áno, sú, zase na druhej strane, každý chráni svoj záujem, aj tie banky. A ja len hovorím k tomu toľko. Ten zákon platí od roku 93, ak hovorím správne. 182. 93, ale... No a v podstate to zákonné záložné právo asi, ja neviem presnú históriu vývoja, ale musím povedať, že teda aj keď sa tie banky zapisujú, tak v tom čase už inštitút zákonného záložného práva existoval. To je pravda, áno. Hej, a nemôžu teda poprieť to, že ak zákon dával tým vlastníkom zmocnenie de jure aplikovať záložné právo, tak nemôžu mu toto právo uprieť. Oni sa, samozrejme, a nehovorím len o bankách, viem, že sa vyhovárali na to, že takéto záložné právo musí byť zapísané a uspokojuje sa podľa poradia a tak ďalej a tak ďalej. Lenže okamih zápisu zákonného záložného práva nie je okamih zápisu zmluvného záložného práva, lebo tam je jasne definované, odkedy zmluva platí. No a v podstate ešte jedným, by som povedal, takým najsilnejším argumentom vo vzťahu k tým vlastníkom je ten, že vlastníci ako jediní majú pohľadávku, ktorá plynutím času rastie. Každý iný veriteľ klesá, pretože či zaplatí alebo nezaplatí, maximálne rastie na úrokoch, hej, ale tu v podstate každý mesiac naskakuje nová platba. To znamená, že oni sú postihnutí neplatením podstatne viac ako veriteľ, ktorý mal možnosť si preveriť svojho klienta a následne mu poskytnúť pôžičku. Áno, tí vlastníci v dome ani správca nemá tú možnosť. Áno. Kedy sa ani nepoznajú v tom dome. Takže podľa nášho názoru áno. Uvidíme aplikačná prax, akým spôsobom nás navedie. Momentálne teraz po tej novele neexistujú nejaké rozhodnutia, ktoré by riešili túto problematiku zatiaľ. Ale už sú prvé lastovičky, kde katastre zase zastávajú názor v prospech bank. A tak uvidíme, pretože sami sme účastní niektorých sporov. Jasne. Uvidíme, čo budúcnosť zase prinesie. Ďalšou takou témou je osobný bankrot vlastníka. No, asi tak... Ako to je v praxi reálne využívané? Ako sa my ako vlastníci bytov sa dozvieme, že nejaký vlastník vyhlásil osobný bankrot? Ako sa ja správca dozviem o tom, respektíve aký to má dopad na tie pohľadávky? No, takto. Hovoríme o tzv. Osobnom oddlžení zvyčajne, pretože ak by išlo teda o konkurs firmy, ktorá vlastní nehnuteľnosť, tak konkurzom sa zastavujú všetky konania. Stále. Pri oddlžení, myslím, že to je paragraf 167k zákona o konkurze a reštrukturalizácii, hovorí, že
oddlžením nie sú postihnuté zabezpečovacie práva. To znamená ani záložné. Teda vy záložné právo vykonať môžete, ak ho začnete vykonávať okamžite, alebo teda v čase, v rozhodnom mesiaci, keď sa začalo a tak ďalej, keď existovala pohľadávka a sú splnené tie podmienky na teda vykonanie dražby, lebo zase nemôžete začať výkon záložného práva, v tomto prípade hovorím, dajme tomu pre 600 eur, keď nemáte víziu, že budete môcť aj dražiť. Pretože dražiť môžete až od 2000 eur. Pohľadávka musí presiahnuť bez príslušenstva 2000 eur. Takže musíte vychádzať z toho, že dozvedieť sa o tom môžete len od správcu, ktorý v podstate, myslím, konkurzného správcu. Aha. On má povinnosť nejakú informovať? Mal by správcu bytového domu, v ktorom sa byt nachádza. To, že správcovia nie sú zapisovaní na listoch vlastníctva, túto povinnosť nejakým spôsobom devaluje. Takže buď to následne potom nahlási ten dlžník, ktorý sa do oddlženia dal, alebo potom tieto veci sa zverejňujú v obchodnom vesníku. Je to absolútne neprehľadná. To by ste museli každý deň, každého. Je to náročné. Takže reálne pre obyčajného správcu, ktorý má plno iných starostí, je to v podstate... Náhodné? Že sa dozviem? Asi áno. Povedzme to takto, že náhodne. Ako neexistuje nejaká, že vyslovene povinnosť, aby bol zverejnený správca daného bytového domu a na druhej strane zas ten správca konkurzný, alebo teda oddlžovací, zas nevie si to nejakým iným spôsobom zistiť. Iba, že mu to nahlási ten dlžník, ktorý to nenahlási, keď tam je pohľadávka. Áno. A potom sa zistí, že on zrazu nemá žiaden majetok a radšej sa teda to oddlžovacie konanie zastaví pre nedostatok majetku, súd ho oddlží a ideme odznova. Hej. A vy už si svoju pohľadávku ale uspokojiť nebudete môcť po oddlžení. Ale pokiaľ začne toto celé, bez problémov môžete, pretože oddlžovacím konaním nie je postihnutý výkon záložného práva. Až po ukončení. Až keď súd rozhodne, že už nemá pohľadávky, tak ani vy si nemôžete. To sa reálne stáva často takto? A deje sa to. Deje sa to. Čiže ako tí vlastníci môžu prísť do značnej tej finančnej škody, ten bytový dom, keď nezistia, že niekto vyhlásil ten osobný bankrot. Preto odporúčam, vrátim sa na začiatok, tá korelácia tej výšky pohľadávky a splatiteľnosti. Ak teda už sú niekde cez 2000 eur, aby začali konať. Aby nešli do nejakého takého, že, lebo skúsenosti sú aj také, že vidíme, že niekde v bytovom dome sú vlastníci takí ako keby chcú byť zhovievaví voči tomu susedovi a nebudeme schváľovať tú dražbu. Príde im to také, že ako keby aj ponižujúce, že majú oni o ňom rozhodnúť, že ho dajú do dražby a vidíme tam aj pohľadávky vo výške 5000 eur alebo koľko. Hej. Čiže nie ísť do takého extrému, asi to neodporúčate. 5000 eur závisí zase od lokality. Je iné 5000 eur dajme tomu v Bratislave a iné 5000 eur v Revúcej. To by som povedal skôr až neporovnateľné a ja odporúčam, aby v podstate po splnení tých zákonných podmienok, aby správca alebo respektíve vyhľadal dražobnú spoločnosť, je jedno ktorú, požiadal ich o to, aby teda nejakým spôsobom začali výkon záložného práva, zapísali teda začatie výkonu záložného práva na príslušnom liste vlastníctva, začalo sa to konanie, následne majú dostatok času na tú schôdzu, lebo hovorím, toto nie je naviazané, dražba je naviazaná na odsúhlasenie vlastníkmi. Výkon záložného práva môže urobiť aj správca. Hej. No
ale odporúčam, aby to od A až po Z urobila dražobná spoločnosť, ktorá potom následne má prehľad aj o komunikácii s tým dlžníkom a o všetkých tých veciach. No a v takom prípade už keď je zapísané začatie výkonu založeného práva na príslušnom liste vlastníctva, tak už ten právny stav je nenapadnutelný. Jednoducho, že sa niečo deje, sú tam veci, dokonca aj kataster dlžníkovi zasiela oznámenie o vykonaní zmien na príslušnom liste vlastníctva. Aj toto je ďalším z tých prostriedkov, ktorý ho minimálne donúti rozmýšľať, či teda pôjde do dražby, alebo či si nenájde niekoho, komu ten byt predá, ale samozrejme len za tej podmienky, že bude vyplatená pohľadávka. Lebo keď už tá záložka tam je zapísaná, tak už bez súhlasu vlastníkov a respektíve tej dražobnej spoločnosti už sa to nedá urobiť. Áno. A tam už sa hradí aj tie náklady už dražobnej spoločnosti, ktoré všetko musí byť najprv vyrovnané, až potom sa aj ten výmaz na liste vlastníctva urobí. Takto, čo sa týka dražby ako takej, ten zákon o dobrovoľných dražbách je písaný veľmi striktne. Jedná sa predsa len o prechod vlastníckeho práva a z uvedeného dôvodu si myslím, že je to tak aj správne. Zákon o dobrovoľných dražbách v paragrafe 19 hovorí o dôvodoch, kedy je možné od dražby upustiť a zároveň, ak sa bavíme teda o splatení tej pohľadávky, tak je to paragraf 19 odstavec 1 písmeno K, ktorý hovorí, že na účet dražobníka je povinný upustiť až po tom, čo sú zaplatené náklady, príslušenstvo, pohľadávka. A tak komplet, že to musí byť vyplatené. Ak by nebolo splnené čo i len jedna časť z toho, čo je tam uvedené, nie sú splnené zákonné podmienky. A tým pádom nie je možné upustiť od dražby. Takže na jednej strane má povinnosť upustiť, na druhej strane zase nemá povinnosť upustiť, ak nie sú splnené podmienky. Takže je to tiež takisto tlak na toho dlžníka. Preto hovorím, je to najefektívnejší spôsob vysporiadania pohľadávky. Ja len na margo toho poviem, že keď sme hovorili o tej výške toho nedoplatku, kedy ísť do tej dražby, samozrejme 2000 eur a vyššie, ale správcovia dobre vedia, že sú, ako vravíš, lokalita od lokality a záleží aj od výšky mesačného zálohového predpisu, ktorý je nastavený, lebo sú bytové domy, kde fakt, ten správca zabezpečuje len studenú vodu, elektrickú energiu do spoločných častí a tam sa pohybujeme niekedy v tých predpisoch, že ten predpis proste mesačne 50 eur, je veľmi nízky. A ten vlastník neplatí. Proste s úsmevom na tvári neplatí, ide ďalej. A kým ten správca sa dostane k tomu, že môže tých vlastníkov iniciovať alebo usmerniť, že je tu aj možno inštitútu dobrovoľnej dražby, tak on fakt roky neplatí. A kým sa dostaneme na hodnotu 2000 eur, tak uplynie veľmi dlhá doba, ale žiaľ, tak je nastavený ten zákon a v tomto prípade asi predtým akože to mimosúdne vymáhanie pohľadávok. Áno. Také. V prípade, že teda že sa rozhodne, aj napriek tomu, že je tam to vlastnícke právo a tak ďalej, tak je možné minimálne v tom prvom kroku začať výkon záložného práva aj za nižšiu pohľadávku. To sa zapíše na list vlastníctva, ale nie je možné vykonať dražbu. Aj to znamená, že budem musieť čakať. Následne popri tom je možné začať komunikovať s tým dlžníkom, či už formou splátkových kalendárov, ďalej odkúpením pohľadávky a potom následne v podstate nejakou komunikáciou s tým dlžníkom. Tomu sa ale dosť bránime, pretože v takom prípade by musel zabezpečiť svoju pohľadávku nejakým spôsobom, alebo by mala byť judikovaná. A to sú už ďalšie zbytočné náklady v podstate na to vymáhanie pre správcu, pretože treba zaplatiť súdny poplatok, následne to súdne konanie tiež trvá určitú dobu, pokiaľ samozrejme ten dlžník nereflektuje. Väčšinou sa to dáva cez tie platobné rozkazy a
A ak teda nezareflektuje do tých 15 dní, no tak nadobúda platnosť, účinnosť, hej. No ale, takže áno, a v prípade, že je snaha nejakým spôsobom to dať dokopy, zase povedzme si otvorene, je na Slovensku plno ľudí, ktorí tých peňazí nemajú veľa. Však veď aj toto môže byť jeden z dôsledkov, prečo teda nezvláda platiť za ten byt, lebo prednostne uhrádza niečo iné. Tak dá sa s ním dohodnúť splátkový kalendár, avšak len za podmienky, že sa nebude vytvárať ďalšia pohľadávka. Hej. Že platí ten následný predpis. Hej, on bude platiť, dajme tomu v splátkovom kalendári, poviem, po 50 eur, hej, aby teda si to splátil a nebude platiť zálohové predpisy, tak aký to má význam? No, žiaden, hej. Ale zas to je na zvážení toho správcu. Mali sme prípad, keď správca súhlasil so splácaním splátkového kalendára a tam ten neplatil a jednoducho nechal tak len preto, aby ho nejakým spôsobom motivoval, aby vôbec komunikoval s tým správcom a tak ďalej, lebo vedeli, že to je asi pohľadávka na odpis a zase, že tam asi niekoho nezoženú, vzhľadom na lokalitu. No. Tak aspoň niečo, že by nejaké peniaze od toho vlastníka išli. Dobre, vaša spoločnosť ponúka aj bezplatné poradenstvo. Pod tým bezplatným poradenstvom máme na mysli to, že sme hovorili, že ten správca nič neplatí vám za poskytované služby, no. ale ide to na vrúb toho dlžníka. Alebo máme na mysli aj takéto poradenstvo, že ja som teraz akože apelujem na tých našich správcov, ktorí by vás možno chceli kontaktovať v veci pohľadávok, že sa chcú s vašou spoločnosťou poradiť. Máme také pohľadávky, ako by ste nám možno odporúčali konať. Aj toto je v rámci vašej činnosti. Toto robíme bezplatne stále. Je to v rámci komunikácie s klientom. Stále sa snažíme nájsť najvhodnejšie, najefektívnejšie riešenie. Každej jednej pohľadávky, každá jedna je iná. Vždy sa jedná o iného človeka. Aj keď máme niektorých, kde sa to opakuje. Ale tak, ako som povedal úvodom, nie je filozofiou našej spoločnosti, aby platili za niečo, keď sú sami postihnutí ešte. Takže ja dvíham telefón 24/7, ktokoľvek, kedykoľvek má chuť alebo teda potrebu nejakým spôsobom odkomunikovať problém z danej problematiky, tak nemám s tým vôbec problém. Vždy si rád nájdem čas a rád pomôžem, lebo viem, že sám bývam v bytovom dome a viem, aké by to bolo, ak by sme museli riešiť takýto problém. Chvála Bohu, to nemáme. Áno, no ak sú tie bytové domy väčšie, že je tých vlastníkov viac a viac vlastníkov sa aj na tie služby skladá, tak možno má to menší dosah alebo ten dopad na ten bytový dom. Ale keď je, že 4-bytovka, 6-bytovka a tam proste vznikne jeden veľký neplatič, tak sa fakt časom môže stať, že nemajú dostatok finančných prostriedkov na to, aby sa fakt platili tie bežné služby. Čiže tam v takých prípadoch to asi tak urgentne treba riešiť. Len práve v takýchto bytových domoch tá komunita je taká malá, taká úzka, že práve tam je ten problém, že ho nedajú, lebo žije s nami a tak ďalej. A radšej to budú znašať do určitej miery a niekedy už tá miera je potom neúnosná. Ak je to v lokalite, kde dôjde k vydraženiu a uspokojia sa všetci veritelia a pohľadávka, je to OK, ale ak by to bolo, ja neviem, myslím si, neviem, Krajovský Chlmec alebo niekde Černá nad Tisou, kde tie ceny bytov sú fakt nízke oproti, dajme tomu, Košiciam alebo Bratislave. A je tam pohľadávka, ja neviem, 5-6 tisíc, tak to už v podstate skonzumuje aj cenu toho bytu. No. A kde to ešte pohľadávky nejaké? A musíme pripočítať aj to, a zákon o dobrovoľných dražbách hovorí v zmysle logického výkladu daného ustanovenia, že teda dražobník sa uspokojuje ako prvý náklady dražobníka, pretože dražobník
znáša všetky náklady prípravy a organizovania dražby. On v podstate navrhovateľ neplatí nič ani za znalca, za registrácie u notára, za inzerciu. Ani vopred nejaké preddávky, ktoré sa mu vrátia? Nič. Nie, nič. Jednoducho celé toto konanie ide na ťarchu dražobníka a on si to následne uspokojuje v poradí ako prvý, potom následne pohľadávku, ktorú uspokojuje a tak ďalej a tak ďalej. Ano. Samozrejme podľa poradia tých veriteľov. Ja hovorím, že sú stále prví, niektorí hovoria, že nie. To už je skôr na akademickú debatu. Bez problémov viem aj na danú tému rozprávať, ale myslím si, že to by presiahlo rámec aj tohto webinára. Jasné, samozrejme. Dnes máme ešte na stole takú tú my správcovia poslednú dobu elektronizáciu, čo sa týka správcovstva a čo sa týka doručovania písomnosti. Mnohí správcovia majú už podpísané dohody aj o elektronickom doručovaní. Mňa ale zaujíma, hovoril si tu už aj o tom pojme zaslať nejaké oznámenie alebo nejakú zásielku a doručiť ju, že to je rozdiel a treba to fakt, ten výklad tých slov vnímať, že tam je značný rozdiel. Ale akým spôsobom vy tým dlžníkom doručujete zásielky? Či ideme klasicky ešte poštou, alebo už ideme aj elektronicky? A čo v prípade, že tí vlastníci nepreberajú zásielky, pretože vieme, že je tu mnoho takých tých dlžníkov, špekulantov, ktorí presne vedia, čo majú robiť, aby možno nejaký ten proces oddialili. Tak prv v tej všeobecnej rovine, čo sa týka doručovania, tým, že sa pohybujeme v civilnom práve alebo v súkromnom práve, tak platia ustanovenia o doručovaní. O hmotnoprávnych lehotách a tak ďalej. To znamená, že tam odporúčam v podstate každému jednému si naštudovať, čo to vlastne doručovanie je. Ale ak teda sa bavíme o tom, že teda ten dlžník neprevezme oznámenie o začatí výkonu záložného práva, je tam v podstate úložná lehota na poštovom úrade a následne po uplynutí úložnej lehoty sa považuje zasielka za doručenú. Platí tam tzv. Fikcia doručenia. Takže to, že on neprevezme zasielku, ktorá mu musí byť doručená, nie je vadou alebo prekážkou v tom, že či on vedel alebo nevedel. On, ak raz má adresu niekde evidovanú, tak jednoducho a neprevezme v tej lehote. Zákon jednoducho reflektuje na to tým spôsobom, že v určitej lehote má možnosť sa dostať k tej zasielke a ak tak nespraví, tak je to už v podstate jeho vôľa. Veď keď niekto, dajme tomu, robí v Nemecku napríklad, tak mal by mať nejakého splnomocnenca na preberanie pošty. Ale zase, keď robí v Nemecku, tak mal by aj platiť za ten byt. Predpokladajme. Čo sa týka ale zákona o dobrovoľných dražbách, tam zákon stanovuje vo všeobecných ustanoveniach, že dražobník komunikuje alebo teda doručuje písomnosti do vlastných rúk, takisto aj finančné čiastky do vlastných rúk, tak aby mal to potvrdenie a tieto veci. Môže aj teda aj poštou, ale v špecifických ustanoveniach následne v zákona sú uvedené možnosti, kedy sa nedoručuje, ale zasiela. Tam zákonodarca reflektuje na to, že ak by bol dlžník nespolupracujúci, a teda aby mu nebolo možné nejakým spôsobom doručiť, tak potom by celé to dražobné konanie nemalo význam a to sú presne tieto. Je povinnosť zaslať znalecký posudok, potom oznámenie o dobrovoľnej dražbe dlžníkovi. To, že on to neprevezme. Stačí vám doklad o tom, že ste zaslali. Áno. Nie doklad o doručení. A hlavne dôležité je to preto, to je už zase prepočítanie lehôd, pretože
okamih, kedy bol daný na poštový úrad, sa považuje za okamih, kedy sme zaslali. Ale pri doručení je ten okamih úplne iný. Áno. Hej? Takže a v podstate zákonodárca, dajme tomu, pri ohodnotení predmetu dražby stanovuje 21-dňovú lehotu výzvy na sprístupnenie nehnuteľnosti. Hej, teda tá lehota sa počíta od okamihu, kedy sme mu zaslali, alebo zaslali sme mu znalecký posudok, hej, a tak ďalej. Ono má to svoj význam a práve pri žalobách o neplatnosť dražby, je to dohľadateľné v judikatúrach súdov, práve na tom stroskotávajú tie žaloby, pretože si mýlia tí dlžníci, že čo môžu a čo musia. Hej. Teda oni všetko chcú, aby im bolo doručované, ale zákon to nestanovuje. Hej. A práve tam je tá voľnosť toho veriteľa, akože si uspokojí pohľadávku. Zákon im to umožňuje. Ty si premostil trošku aj na žalobu o neplatnosť dražby. Ano. Čiže ak sa dražba uskutoční, aj sa ak sa peniaze predú, akú má možnosť ten vlastník, alebo ten, kto bol vydražený, brániť sa možno? Hovoríme o žalobe o neplatnosť dražby. Čiže to je jeden nejaký inštitút, ktorý Iba tento. Dobre, tak je ako tá osoba, ktorá vlastne prišla o byt, pôvodný vlastný dlžník, mám túto možnosť. V aké lehote mám možnosť podať túto žalobu? Je tam právna lehota 3 mesiacov. Od konania dražby. Od udelenia príklepu. S tým, že je tam nerozlučné spoločenstvo ľudí, ktorí musia byť žalovaní zo strany. To znamená, musia to byť žalovaní vlastníci so správcom, musí tam byť žalovaný dražobník, výdražiteľ a účastníkom je aj ten dlžník teda. No a v prípade, že sa jedná o manželov, tak obidvaja manželia. Môže len z určitých dôvodov, ak teda má nejaký dojem, že boli porušené ustanovenia zákona o dobrovoľnej dražbe, alebo ak je sporná pohľadávka, pre ktorú bolo dražené, tak v podstate preto. No a veľa z nich ale nevie, že ten dôvod, ktorý oni namietajú, nemôže ísť len o hociaké porušenie zákona o dobrovoľných dražbách, lebo ak ja nesplním lehotu vo vzťahu k zaslaniu oznámenia veriteľovi a nie dlžníkovi, predsa dlžník sa na to nemôže vyhovárať, že bol porušený zákon. Takže aj súdna prax hovorí o tom, že musí ísť len o také porušenie, ktoré mohlo zasiahnuť do práv dlžníka, a len toto môže žalovať. Ja nepoznám dražobníka, ktorý by týmto spôsobom konal. Hovorím už len vzhľadom ku kontrolnému systému a aj prísnosti sankcií, ktoré nastupujú v prípade zistenia takýchto porušení. Dobre, ja sa ešte opýtam, existuje, alebo kto vykonáva, je nejaký orgán, ktorý vykonáva dohľad aj nad vami, dražobníkmi, že niekto kontroluje tú vašu činnosť? Vyslovene, že ako niekto vykonáva kontrolu, ako dajme tomu daňový úrad nad finančnými subjektami, takýmto spôsobom nie. Ale podnetmi sa zaoberá Ministerstvo spravodlivosti, odbor kontroly právnych disciplín, myslím, že tak sa to volalo v minulosti. Nemáme s nimi veľa skúseností. Chvála Bohu. Chvála Bohu. No, je to uvedené v zákone v tých záverečných ustanoveniach, takisto aj sankcie. Začína to nejakými 349 eurami a končí to odobratím licencie. Aj to len za určité porušenia, keď sa niečo neurobí, nezverejní, nezašle. Ale ja hovorím, skutočne nepoznám dražobníka, ktorý by týmto spôsobom robil. Je to fakt risk, keď kvôli niečomu, čo urobiť mohol, by malo padnúť celé to viac menej 3-mesačné úsilie, alebo asi toľko. No to som sa chcela pýtať, že aký je predpoklad.
za ideálnych nejakých podmienok, že ako dlho celý ten proces dražobný trvá. Po prvé kolo, dajme tomu. Tak skúsme si v podstate len tak načrtnúť zákonné lehoty. Takže 30 dní je výkon záložného práva. S tým sa nedá nič urobiť, jednoducho musí. Plus je tam nejaké doručovanie, dajme tomu, že ten dlžník to neprevezme, to je 18 dní uložená lehota na pošte, kým sa to vráti, takže 45 dní, počítajme, výkon záložného práva. Potom je podpísanie zmluvy, po podpísaní zmluvy je minimálne 21 dní na ohliadku. Znalec si zoberie týždeň na vypracovanie znaleckého posudku, to už je 28 dní, teda mesiac. Po tom, čo je už doručený znalecký posudok, vieme teda ohodnotenie predmetu dražby, vypracúva sa oznámenie o dobrovoľnej dražbe, musia to podpísať v podstate zmluvné strany s overením podpisu. Tam je ďalšia 30-dňová lehota. To znamená, sme na 3 mesiacoch, minimálne na 3 mesiacoch, hej, plus minus nejaké tie doručovania. Takže keď dobre počítam, 3,5 mesiaca potrebujete a to musí ísť všetko, komunikácia so správcom musí byť bezchybná, nemôže nechať na stole, ja neviem, ak už teda otáľa s podpísaním zmluvy, v podstate o nič nejde, lebo o to neskôr sa začne celé konanie. Ale problémom začína byť, ak dostane už na stôl po zrealizovaní tých úkonov oznámenie o dražbe, kde musí overovať podpis, pretože tam už je, v oznámení o dražbe už je stanovený termín dražby. A nejde o to, kedy on podpíše, ale termín dražby je zo zákona uvedený, že musí byť najskôr 30 dní od zverejnenia v obchodnom vesníku. Alebo teda v notárskom registri, pardon. A teda v notárskom registri môže byť zverejnený až vtedy, keď je podpísaný s overením podpisu. To znamená, že čím neskôr to podpíše a tá lehota sa skráti po 30 dní, tak je to zbytočné a môžu podpisovať nové oznámenie, kde sa musí stanoviť nový termín. Áno. Hej. Takže už pri oznámení už by som neotáľal. Čo sa týka zmluvy, ale aj keď nevidím dôvod, lebo keď raz niekto neplatí, nač by mi to malo narastať a nač by to malo trvať 2 roky, 3 roky, 4 roky. Áno, čiže aj také upozornenie možno pre správcov, že tým, že oni niektoré veci ako keby odkladajú, tak to môže ovplyvniť ďalšie to konanie alebo predĺžovanie tej lehoty. Áno, v tomto prípade pri oznámení to môže dokonca zmariť stanovené, lebo pri organizácii dražby je veľmi dôležité naplánovať niekoľko vecí naraz. Ak oznámenie dražby vydáme, tak musí tam byť miesto, kde sa koná. To znamená, musí byť objednaná miestnosť na určitý termín a čas. Musí byť objednaný notár, pretože pri dražbe nehnuteľnosti to musí byť notárskou zápisnicou osvedčené. Nemôže sa to diať hociak inak. To znamená, máme termín, máme čas, máme miesto, máme notára. A teraz, keď sa to nepodpíše, tak toto všetko musíme zopakovať zase znovu. Áno. A už nemusíme mať termín na miestnosť, ale nemusí mať notár termín. Hej? A už je to zase problém. Znova zabezpečovať všetky tie... Takže tak, áno. Praktická rada, oznámenie treba podpísať čo najskôr. Tak, to bolo na záver odporúčanie pre všetkých správcov, ktorí budú počúvať tento webinár. Ja myslím si, že sme aj obsahovo, aj časovo naplnili obsah tohto webinára. Richard, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si bol našim prvým hosťom tohto prvého webinára. Ja len podotýkam, že našim hosťom bol Richard Belli ako konateľ spoločnosti Aukčná spoločnosť Slovakia. Myslím, že hovorím za seba, ale aj v mene tejto spoločnosti, že v prípade správcovia, ktorí budú sledovať tento webinár, mali akékoľvek otázky týkajúce sa dražby alebo tejto spoločnosti, tak ju môžete priamo kontaktovať. Kontakt, či už mailový alebo telefonicky, nájdete aj v popisku k tomuto webináru, alebo môžete kontaktovať aj nás ako spoločnosť správcu budov.
Ja ešte raz ďakujem Richardovi, ďakujem aj všetkým správcom, ktorí budú sledovať tento webinár. Veľmi sa na vás teším, či už sa budeme počuť, vidieť na nejakých akciách, alebo najneskôr sa vidieť takto na našom ďalšom webinári. A ja ďakujem a bola to pre mňa veľká česť, že sme mohli byť prví. Ďakujem veľmi pekne.